V dnešnej časti sa povenujeme seafoodu, alebo teda pôdom mora. Budeme tu mať krevety, budeme tu mať chobotnicu a novozelandské slávky. Z toho si pripravíme 3 grillované recepty. Tešíte sa? A ja. Každý z vás určite miluje špízy, či už sú tam krevety, mušle alebo nejaké mäso. Je to pohodlné a je to rýchle. Dneska si pripravíme krevetový špíz s mango a ananásovou salsou. V miske zmiešame šťavu z pomaranča a limety, biely rum, lyžicu bednu a kúsok nasekaného zázvoru. Z čerstvých krevet odstránime črievko a vložíme do marinádu. Pridáme kúsky ananásu a jednu limetu nakrájanú na štvrtky. Zasypeme čerstvým koriandrom a necháme aspoň hodinu odležať. Krevety s kúskom ananásu a limety napichávame na ihlice, ideálne kovové alebo drevené namočené v studenej vode. Špízy osolíme, okoreníme a necháme grilovať. Očistené mango a ananás nakrájame na malé kocky, očistené čili bez semien nakrájame na jemno. V citrónovej šťave necháme rozpustiť cukor, pridáme trošku olivového oleja. Koriander a metu nakrájame na jemno a spolu s čili pridáme do nálevu. Spolu dôkladne premiešame, pridáme trošku sweet chili omáčky, bagety pokvapkáme olejom a ugrilujeme. Krevetové špízy podávame s ananásom, mangovou salsou a grillovanou bagetou. Ja milujem chobotnicu a preto v druhom recepte si pripravíme chobotnicu a to spôsobom som nazval, že octodog, čiže bude to ako keby hot dog, tam bude paradajkovo petržlenová salsa, grillovaná omáčka, barbecue a v podstate len upečená bagetka a smažená cibulka. Najskôr si pripravíme marinádu, cesnak nastruháme, čili a petržlenú mňad najemno nasekáme, zmiešame s olivovým olejom, osolíme, okoreníme a dochutíme citrónovou šťavou. Predvarenú chobotnicu napichneme na drevené ihlice, ktoré sme vopred namočili do studenej vody a dôkladne potrieme pripravenou marinádou. Grillujeme ideálne na rošte za občasného otáčania. Na salsu my sa zmiešame nasekanú petržlenú vňať, na kocky nakrájané paradajky bez dužiny, na plátky nakrájanú červenú cibuľu. Polejeme olivovým olejom, citrónovou šťavou, osolíme, okoreníme a zľahka premiešame. Pečivo na hot dog, čiže mini bagetky opečené reznou stranou na grille, potreté maslom alebo pokvapkané olivovým olejom. Pečivo potrieme dressingom, položíme čerstvý šalát, navrstvíme petržlenovú salsu s paradajkami, položíme grillovanú chobotnicu, polejeme dressingom a posypeme nakrájanou lahôdkovou cibulkou a smaženou cibulkou. Tretím v poradí zo série seafood grillovania máme mušle novozelandské. Tie poznáme podľa toho, že sú takéto veľké, aj podľa toho zeleného okraju. Majú veľký podiel toho mäsa, takže sú voľné na zapekenie, grillovanie, na takéto úpravy. Pripravíme si na dva spôsoby. Jedna bude s bylinkovým maslom, čiže petržlenové maslo s troškou citróna a druhá bude s paradajkami a parmezánom. Na slávky s petržleným maslom, cesnakom a citrónom najskôr slávky osušíme a nožom uvoľníme od ulity. Maslo vymiešame s prelisovaným cesnakom, nasekanou petržlenovou vňaťou, nastruhaným parmezánom a dochutíme šťavou a kôrou z citróna, sorou a korením. Na grillované slávky s paradajkami a parmezánom najskôr na olivovom oleji speníme najemno nakrájanú cibuľu, pridáme malé množstvo čili vločiek a podlejeme vínom, krátko podusíme. Pridáme drvené paradajky z konzervy, hnedý cukor, osolíme a okoreníme. Nakoniec pridáme nakrájanú bazálku a odstavíme. Mušle natrieme ochuteným maslom, naplníme paradajkovou omáčkou a posypeme parmezánom. Vložíme na rozohriatý grill a grillujeme 4 až 5 minút. Túto letnú fusion seafood variáciu máme pripravenú, čiže začali sme tým, že sme mali krevetové špízy, to je taká Ázia, kde mango salsa s chili a koriandrom. Potom sme pokračovali v podstate octodog, sme to nazvali, je to chobotnica grillovaná so salsou, barbecue omáčkou trošku a smaženou cibulkou, to je taká mediteránska kuchyňa. A posledne sme mali tie novozelandské slávky, ktoré sme gratinovali vlastne s paradajkami, takými pikantnými, takou omáčkou. A druhá varianta bola s cesnakovým a petržlenovým maslom, novozelandské, čiže do Južnej Ameriky. Takže dúfam, že sme vás inšpirovali a vyskúšajte naše recepty.